Polsce? Okolie je čisté. Skvelé. A môj tým potvrdzuje, že všetko od Philadelphia po Las Vegas je čisté. Výborne. Fajn. Prešli sme síce celý zoznam. No a tak? Budúca Twilight vyzerala, ako by začala niečo hrozné. Mám taký pocit, že by sme mali hľadať niečo väčšie, než len uvoľnené zápachy a vyčúce potrubia. Dobre, počúvajte! Nasledujte ma! Čo je toto? To je Kerberos. Mal by vlastne strážiť brány Tartaru. Ale keď je tu, potom sa všetky príšery, čo tam žijú, môžu dostať von a zničiť Ekvestriu. Zničiť Ekvestriu? Áno, nie je to skvelé? Hej, Kerberos, vyzerá, že by si potreboval lekciu správania. Lekciu magického správania. Ha? Kto je ten milučký trojhlavý psík? Vedela som, že to so zvieratami vieš, ale toto je úžasné. Je to len veľký chlpáč, čo utiekol z domu, to je všetko. Však, Kerberos. Dobrý chlapček. Dobrý chlapček. Pinky! Áno, Twilight? Môžeš mi požičať loptu? Mám lopty schované po celom Bonnyville. Pre prípad loptovej núdze. Hej, Kerberos! Pozri, čo mám. Vrátim sa, keď ho odvediem späť k bránam Tartaru. Keď bude doma, už nedôjde k žiadnej katastrofe. Kde by Twilight robila takéto výpravy častejšie? Tak dobre, som sa už dlho nevyspal. Čau, Twilight. Ako bolo s Kerberom? Skvelé. Stihla som to skôr, než ktorékoľvek z tých božtier stihlo ojsť. O nie. O čo ide? Je to len plagát, stratený pes. Asi princezna ešte netuší, že sme Kerbera našli. O to nejde. Pozri sa. Taká ránka? No tak Twilight, mala by si sa pochlapiť. Len si to vyčisti a budeš v pohode. Tá ránka je presne na tom mieste, kde ju mala aj budúca Twilight.